Pre nás je to zápas, ktorý budeme musieť odbehať, odrobiť, užiť si ho. Uvidíme, s jakým výsledkom, ale tí ľudia, pre ktorých Champions League hráme, alebo pre ktorých sme to vybojovali, ja verím, že nás dostanú do takého váru, že pôjdeme na hranicu svojich možností fyzických aj technicko-taktických, že budeme dobrým oponentom pre City a že ľudia uvidia vynikajúci futbal. Vlády hral tam, vyrastal prakticky City, áno, Robbie Mac vyrastal v City. Bol som tam veľakrát na zápasoch, čiže tá spomienka na City je, pretože môj syn tam hrával a dneska hráme zo City v Champions League, tak s Pepom Guardiolom, tak pre mňa je to takisto ako z rozprávky, že sa ráno zobudiť, ale je to realita. Áno, sme to dokázali. Prešli sme cez 4 predkola, takže sme si to aj zaslúžili. Samozrejme, tí oponenti, to sú velikáni európskeho futbalu. Dneska to rešpektujeme, ale dáme do toho všetko.